Dámy a páni, čaute, moje meno je Šandy. Ja vás vítam po dlhej dobe na mojom kanáli, na mojom YouTube. Dámy a páni, dnes ideme len takto zhruba si zahrať obesenca. Skôr ako videjko začne, dajte tu like, dajte tu odber, dajte tu komentár. OK, dámy a páni, sme v hre. Začína to na U a končí na K. OK, K? Nie. Ja si myslím, že stále je tam niekde M. Tak O. U. L. Nie, Un. Un. Dámy a páni, to je český. To je český obesenec, takže ja neviem po česky. Učím sa. Ako môžete vidieť tam. A. Nie, S. Dámy a páni, to bol úradník. Úradník, aha. Dobre. Ale ja chcem alebo ma. Žirafa, žirafa, dámy a páni. Slovo dokončené výborne, bylo uhodnuto. Žirafa. Za vyplnení pričteno 50 bodů. Pokračujte, kliknite na OK. Dámy a páni, skúsim dať A. T. E. Vel. OK, dámy a páni, pokiaľ sa vám videjko páčilo, zanechajte like, odber, koment a zatiaľ čau.